Rodinný dom s veľkým pozemkom v zastávanej pôvodnej ulici v obci Čakajovce, čo sa dá pokladať už za časť mesta Nitry, je práve na predaj. Má viac ako 4 izby, má prístavbu, garáž, kompletne pripravený, je tam základná rekonštrukcia spravená a znútra je komplet celý porobený. Určite je to vhodná ponuka, ak hľadáte niečo podobné. Ak chcete bývať na dedine a pritom byť len 5 minút od mestského obchvatu Nitra, určite sa príďte pozrieť a ja vám veľmi rád ten dom ukážem.